Oni zmizni kokot. Z tohto už nič nebude. Je to v piči. Karla sa pozri si. Rozhazovať mi s tebou po ihrisku. Hádaj mi bicykel na zem ako decko. Hádaj mi ako... Ja som decko, ty sa hádaš ako decko. Hádaj mi tebe bicykel na zem. Áno. Hej? Áno. Som ti ho hodil na zem. Počúvam. Ukáž, ako som ti ho hodil na zem. Tak tvojim bicyklom si chumaj. Ja som ti takto... Prečo ja by som si mal nič svoj Ja som bicykel? ti zobral bicykel a takto som ti ho položil na zem, tak sa uvedol... Ale ja som ti vravel, že mi ho polož inak. No bože, nakrivo som položil bicykel, chami. Nie, ty si mi ho položil inak, takto. Pozor! Terminátor má! Batraja udržia do pici. Tu si odem. Tu si riešite problém. Nerob. Kameru je svojový. Toto je živý príbeh. Vidíš, že sa prosí sa ďalej, neviem to preskočiť. Drž hubu, ty kokot. Nájdeš sa na YouTube a potom... Alebo na moje video. Dáme na porno. Alebo na technito. Are, alebo nechci. Ej, tak poď. Joj! Púď ho dobiť. No boha, skoro ma vyjebal. Marek. Poď, Marek. Matej dervák! Púď ho, Peťo preskočí. Drž hubu, nie, nech ho nebúťa, pozri, aké je to komické. Pozor na ňo! Počkaj, ako to je blízko. Do materia som to prepol na kostu. Už ty! A ty tam rieš s Peťákom niečo, nie s nami. Peťo, brána! Zatvor bránu! Zatvor bránu! Kameruje pičoviny. O, dobre, otvor bránu. Počkaj, čo priblížim. Počkaj, priblížim. Čo? Teraz chodba.